Bolo to super. Bolo to super, vidíte, ako sa smejeme, takže to bolo super. Bolo tu super veľa žien, ktoré sa zaujímali konkrétne o to, čo tam ide, ako to chutí, ako dlho to má byť v trúbe. A to znamená, že to neboli ženy, ktoré boli hladné a išli okolo. Takže my sa tešíme na ďalšie pečenie. Pečenie? My sa tešíme na ďalšie pečenie po ten panen stanek tu v centráli.